Aktuality o snehu 23:30. O 23:30 je situácia nasledovná. Vidíme, že zrážkové pole sa pomaly, ale isto posúva na severovýchod a východ, pričom koniec zrážkového poľa sa ešte nachádza v Slovínsku a Chorvátsku. K dispozícii máme aj radarové zábery zo Slovenska, na ktorých vidíme rovnaký vývoj. Aktuálne sneží najmä na strednom a východnom Slovensku, no zrážky zasahujú aj juh západného Slovenska. Poďme sa pozrieť na úhrny zrážok. Najvyšší úhrn je zatiaľ na východe, kde evidujeme 4,3 mm, čo predstavuje približne 6 cm snehu. V tejto oblasti by malo snežiť až do rána, približne do 9. hodiny, takže tam môžu očakávať aj viac ako 10 cm snehu. Ďalší druhý najvyšší úhrn pochádza zo stredného Slovenska, konkrétne z obce Hostice, kde bolo nameraných 3,9 mm, čo zodpovedá približne 5 cm snehu. Rovnaký úhrn, teda 3,9 mm, evidujeme aj na podunajskej nížine v Mužle. Vidíme, že sa vytvorila akási línia zrážok, presne tak, ako bolo avizované v predpovediach. Teraz sa pozrime na niekoľko fotiek zo Slovenska. Ako som už spomínal, snežilo aj v hlavnom meste, pričom jedna z fotiek je konkrétne z bratislavskej Petržalky. Ďalej vidíme, že sneží už aj v Prešove, takisto aj v Nových Zámkoch. Snehová pokrývka sa hromadí aj v obci Lipovany, v okrese Lučenec a pekne sneží aj v Trstenej, pri Hornáde, ako aj v okolí Košíc. Tieto fotky a videá pochádzajú z facebookových skupín a týmto by som vás chcel poprosiť, ak máte vlastné fotky alebo informácie zo svojho okolia, pokojne ich zdieľajte v komentároch alebo mi ich pošlite do správy. Za každú jednu správu budem veľmi vďačný.